ceste 540 človek si musí zakričať, že život má zrazu celkom iný zmysel na ceste 540, na ceste 511. Každý tam môže niečo nájsť, kto dobre vie, každý, kto tou cestou išiel, tou cestou 511. Dá sa to zjesť, stratený včera chcies, hoď zjesť sa to dá, napriek pár. Ako by zastavil sa čas, človek tam rád stále niečo nové zbadá na ceste 517. Na ceste 532 ten svet sa zrazu krajší zdá, dokonca aj vtedy, keď hlad na zem sadá na ceste 532. Dá sa to zniesť, stratený čara chcest, ho zniesť sa to dá. Sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Sugar, sugar, how you get so fly?
gonna color lights. I say, so far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, well, baby, don't you be surprised. Lifted, drifting higher than the ceiling. Ooh, baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? Vážený pán riaditeľ, drahí učitelia, milí naši žiaci. Deň študentstva sa oslavuje 17. novembra a pripomínajú si ho študenti po celom svete. Deň študentov je spomienkou na rozputanie fašistického teroru proti českým vysokým školám a študentom v roku 1939 a bol vyhlásený Medzinárodným zväzom študentov v roku 1941. Všetci určite tušíte, že sme sa tu zišli práve na oslavu tohto dňa. Ale to je omyl. My vás totiž chceme privítať pri príležitosti odovzdávania cien Oscarov. V prvom rade sme veľmi radi, že sa nás tu toľko zišlo a že všetci sú zdraví a v poriadku. Čím by sme chceli upozorniť na ťažkú situáciu, ktorá sa v posledných dňoch odohrala vo Francúzsku v Paríži. Vyzývame vás, aby ste za tieto naozaj mnohé vyhasnuté životy obetovali aspoň jednu modlitbu či myšlienku. Prejdeme k programu. Ten zahŕňa ukážku nominovaných filmov a samotné odovzdávanie cien bude prerušované pestrým programom, ktorý pre vás pripravili naše mladé talenty. Nehanbite sa ich odmeniť poriadnym potleskom.
čaká nás večer plný zábavy. Pozrime si teda na začiatok predstavenia našej triedy a následne samotné nominácie. Prečo si každý bude lásky? Čo budeš ty? Láska! Stretneme sa tam okolo... Haló? Haló? Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. Okay, so today we're going to be talking about the future, but first... Let me take a selfie. Dievčatá, mama, nech. Ja neviem, čo mám robiť. Kde je? Som pripravená. Pomsta bude sladká. Tak toto si nemal. Nažma, lebo zabijem! Ja niekde to ukážem. Ešte ťa baví ubližovať ženám? Ja si tam zapošerám. Toto tak úplne o ničom to bolo celé. It's been a long day without you, my friend. When I see you again. They're creepy and they're kooky, mysterious and spooky. They're all together ooky, the Addams Family. Their house is a museum, when people come to see them, they really are a scream, the Addams Family. Sweet, sweet, petite. So get a witch's shawl on, a broomstick you can crawl on. We're gonna pay a call on the Addams Family.
Nikdy som veľmi nepremýšľala nad spôsobom smrti. Ale umrieť za niekoho, kto je už dávno mŕtvy, sa mi zdá ako dobrý spôsob odchodu. Somehow, one step.
dobře, zlatý. Welcome, welcome. Time has come to select a courageous young man and woman for the honor of representing the District 12 in the 74th annual Hunger Games. Toto leto. Príbeh neobyčajných ľudí pokračuje. Tam, kde všetci zomierajú, nádej vyhráva. Mladá Katniss má zvláštny dar, že vždy sa chce chopiť kormidla. Táto situácia celkom povedal by som pejoratívna, ale myslím si, že diváci nie sú zvedaví na tieto žoviálne reči, preto poviem svoj osobný názor. A ja som vnútorne bytostne presvedčený, že Katniss bude ašpirovať na víťazstvo celých hier. No vlastne som sa chcel dostať k tomu, že mne osobne je veľmi sympatické, ako sa ofenzívne postavila voči možnej výhre svojej sestry a tak sa dostala do smrtiacej pozície. Vezmi si mne, Pamelo, kúpim ti tvoj vlastný pluh. Nie! Pamelo, Pamelo! Ako je možné všimnúť si, ja som si všimol, že sa tu tvorí veľmi zaujímavý manšaft. Zo strany tvorcov, povedal by som, veľmi netaktizovaný. Avšak z politickej sféry sme transformovali ilúziu eliminovať niekoho a postaviť ho ako nepriateľa. Musíme byť konvergentní a nie divergentní. Ale chcel som sa dostať k tomu, že ja nechcem sa ani zapodievať nejakými apokalyptickými víziami. Život je ako bomboniera. Nikdy nevieš, ktorý kúsok ochutnáš. Aký si bonbon? My sme District Hetes. Viete, čo je to Hetes? Hetes to je maďarské číslo a to znamená 7. A 7 to je symbol šťastia, a ja to šťastie mám a preto vyhrám. Tu sa nedá bojovať, tu musíte deň predtým prísť a vyvetrať všetko celé, lebo tu je strašný smog, niečo na mne kapka, toxíny, chemikálie, tu sa nedá spať. Ahoj Vespolek, ja sem Olaf a mám rád žela obieti. Olaf, ty si zase petoval? Ne, proč? Máš nejaké široké zreničky. Je ti teplo, dievčatko? Čo ti šije, hlupak starý? Fix, čo je? Znáte moju ženu? Jo, šéfe. Pekná, co? Jo, šéfe. Babko, ale ja vás nechci znásilniť. Ale budeš muset, mladej. Ne, babi, ne, babi! We'll be right back.
that's it. You stand there and all you have to do is stay alive. Break a leg. 5, 4, 3, 2, 1. Úžasné ukážky. Program nám zahájí sexta a tretia AG. Obe triedy, prosím, príďte sa pripraviť.
Na pestre oči tvoje.
padol z Dona Oravu. Spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu. Řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bážin, močálem se blíží. Jožin z bážin, k vesnici se blíží. Jožin z bážin, už si zuby brousí. Jožin z bážin. Slava Štefánika Bratislava. Pomôže nám nejako? Dobrý deň. Ja by som sa chcela opýtať, koľko trvá let z Bratislavy do Mníchova? Minútku. Jasne, ďakujem. Prejdeme k prvému oceneniu. Na cenu za najlepší scenár boli nominované triedy 1G, 2G a 4G. A prvého Oscara za najlepší scenár nám prídu odovzdať naši sladkí chlapci z legendárnej skupiny Krímeš. Tak bolo to ťažké rozhodovanie, my sme nerozhodovali zákulisy, ale veľmi ťažké, veľmi dobré filmy ste tu navarili. No ale už dosť, prejdeme k rozdávaniu, tak povedzte.
Takže Oscar za najlepší scénár vyhráva trieda 2G. No, chcel by som poďakovať hlavne sebe, že som urobil taký super výkon na tom scenári. Taktiež učiteľom, našmu zboru milovanému, že ma nenechali prepadnúť. A mojej mame, že ma nestala do postela. Ďakujem, mami. A ešte tvoje AGE, že trošku pomohli. Ďakujem. Ďakujem bratom, ďakujem fajovcom. Prosíme druhú AG, aby sa prišli pripraviť. Program druhej AG je v znamení z každého rožka troška. Figole, campaniero, turista.
A ty čo máš také ponoru psačisko? A zase ponábrať zásoby na východe. U tátemu psačisku mám tak akurát paru srebeničky i veci, co mi mazu prala. Inak nemám nič nemu hovoriť. A Miki? Nemal si sa tak náhodou vrátiť včera večer na vlaku? Ja som sa zbytočne prehnal na vlakovku tam a späť. Pričom som minul dve deci policajného benzínu. Si pána do pána Šanieta, prebaď mi, ale nakupoval mi dzecom paru hračky a na vlaku už nezvyšalo. To čo si išiel, pešo? Tá hej, no, tá po mene mi išiel peši, ale potom me užal nejaký traktorista na nojavskú lečku i me užal až do belej. A šaj, ty to všetko skonzumuješ, nemoh byš mi kuštinátko ochábiť. Veď si sám objednaj. A nejedno, že za co sebe mám objednať. Akože za čo? Veď uchosel si sreť klinec. Klinec? A to co? Ahojte, chlapci. Kagov, kagov, však ty len celé šageš. Budeš si tučíš, ako si teraz. Čo sa ozývaš, ty mamutica jedna? Veď nevšie, uvidíte. Chlapi, to co z ňu bolo? My ti vieš, ženské problémy. A co to za klinec, či co si to ukázal? Mikinko, to je tak, že si u mne dáš zabiť klinec. Ja ti na ňu napichnem všetk, jak si príď za mesiac by plasa a tam mi zaplacíš. Abo ty nám všetk s výhodným úverom. Si pána do pána, to vieš, všetky toto máte už. Všetci, samozrejme, okrem mňa, len ja stále na to serem. No tá, čuj, no tá, mi, teraz donieš mi pivo, i mi donieš palenku, i mi donieš gumenik medvedíkov, i mi donieš ešte, čo mi ešte donieš, ešte mi donieš udobencov s chlebom. No problém máme ty, ešte večer sa mne zastav a podpíšeme zmluvu. Akú zmluvu? To vieš, to musí každý podpísať, aby mohol mať ucho soho klinec. No z rekených vyše 300 klincov. Mne sa vôbec tento pár nápad nepáči. Podľa mňa je trot finta. Idem ja preč, vidíme sa na stanici. Co je jaká finta? Súhlasme so Šaňkým, že do konca týždňa sa týmto spôsobom užerem k smrti. Ty pána do pána, kúkaj na ňu, ona sebe našla frajera. Čo sme komu urobili? Nastane koniec sveta, poďme preč. Ty pána do pána. O pár minút neskôr. Áno, tu závod Miki Ritz. Co vám ne? Jak vám pomôžem? Hej, si pána do pána, váš muž sebe hodil fen do panie kvôli dlho. Hej, počúvajte me, pani. Toto není opravovňa penov, toto je policajná stanica. Šani, počúvaj, to je, toto bol fakt ťažký prípad. Ty pána do pána, to čo sa stalo? Tá vieš, boli sme u jedného občana robiť dozor nad exekúciou. Najprv dlhoval mesto len 20 eur. No neskôr sa tie roky už vyšplhali až na 130. No a ten chudák už nemal na zaplatenie elektriny. No a potom prišiel jeden exekutor, nie jeden, dva exekutory na troch abijach, vybrakovali mu celý dvojizbak i hrnce s fazúľou mu zobrali. Joj, až mi ľúto ho bol. No tá, to mi je ale rôzna doba, Neška. Ale čo s ním to, more? Každý má hrozné časy. Len si vy dávajte pozor, keď ste sa upísali k tomu Josemu. Hlavne, ak si už na sekeru nekupujete len pol decáky, ale rovno fľašky celé na deň.
No a co teraz? Sebe to te prípady riešam i o svoju papuľu, že sa staraj. No veru, veru. Ja sa to do takýchto finančných problémov nedám zaťahnuť. No lepšie. Ja najlepšie verím peniazom, čo mám na ruke. Najlepšie izraelské šekly. No že byš z toho bogači nepustil, ty. No, fakt vtipne. Poďme sebe vypiť. Na sebe. Ne, ne. Ej, si pána do pána, ty se mi ľubíš. A do dna. Pokračujeme v odovzdávaní cien. K nominovaným režisérkam sa zaradili Sabina Stavková, Patricia Gerboxová, Maja Šimonová a Tima Balážová. Oscara za najlepšieho režiséra nám odovzdajú vždy jedinečné Cuky a Luky! Žej nám zňa, lebo mám viac skýl, tam čerstvo mnou klobása ťa zachrání. Milkšek sebe mám. Neviete, koľko je hodín? No ja tiež neviem, čakám na kamarátku, má prísť z Rakúska, je taká nedochvíľná. Sú tie slovenské cesty. Slovensko je smrť. Presne, Rakúska nikdy nestávala. Cuky? Luky. Počkaj, ja som Cuky. A ja Luky. Počúvaj, mám, jak si sa vyfintila. Veď vieš, idem sa toho Oscara. Jaj, Oscara moja, Oscara. Počúvaj ma, a to za čo vlastne je? Za najlepšieho režiséra predsa. Režiséra? To ten, čo striha, striha vlasy? Ne vlasy, filmy. Jaj, tak poďme na to. Na čo? No veď na to. Ja ti nerozumiem, na čo? Veď ty vieš na čo. A jasné. Oscara za najlepšieho režiséra vyhráva. Luky, ale to neviem prečítať. Ježiš moja, to máš naopak. Jaj. Patricia Gerbocová. Takže nebudem sa o to ani pokúšať. A poďakujem asi Bohu za úžasnú triedu, ktorú mám a za to, že... A takisto poďakujem aj za triedneho, ktorý nás tak krásne podporuje a je proste skvelý a toto je naše! Ľudí vás! Program 2. AG pokračuje hudobno-tanečným vystúpením. Po nich treda 3. AG predstaví scénku s názvom Prehliadače.
to chceme? Hneď! Vyhľadáče. Nás najviac zaujali triedy 1. AG, 2. AG a oktáva. A tak 3. Oscara, Oscara za najlepšie kostýmy, nám príde odovzdať odvážna, nespútaná a kontroverzná speváčka Miley Cyrus! Ja som prišla za túto cenu. Zaslúžila by som si ju ja, no ale vyhrávajú bohužiaľ trieda, ktorá je tu najmenšia na škole. Končím tento rok. A je to trieda Oktáva! Štvrtáci, pre vás majú pripravenú malú ochutnávku programu, ktorý sa objavil aj na Istuškovej slávnosti. Karol, nie, tak akože, slúchaj tu. Teraz úprimne. Ty sebe myslíš, že ja nerozprávam po slovensky? Že keď rozprávam po slovensky normálne, nie? A druhá logická vec. Keď ja som občan Slovenskej republiky, sám sebe rozumím. Tak co je potom problém, a? Ale papuľu, ty musíš najskôr navyknúť na slovenskú výslovnosť a potom ti to už aj samo pôjde. Och, tam mňa plsky bladí za tebe, chlope. Najskôr si dačo prečítame. Prvý odstavec prečítam ja, aby si vedel, ako sa to má, a potom môžeš čítať ty. Samo chalúbka, turčín poničan. Jajže, bože, strach veľký. Padli Turci na poniky. Padli o polnoci. Jajže, bože, niet pomoci. Ľudia boží, utekajte, za ja Turkom sa nedajte. A čo mladvo, zutekalo. A čo starvo, nevláda. A teraz čítaj ty. Si pana, taká strašná toto slovenčina. Skočil Turčín bystrým skokom do lešiny na potoku. Našou von tam starú ženu medzi krovím učupenu. Medzi krovím učupenu. Na co tam robila? Však jak znám, že by takto príde taká navštieva zo Turecka, tá nebudem čupiť z kroviu a tam srať, alebo co? Tak toto, co za kultúru dneška? Toto nikto nič negarantuje. Koniec toto. Karo, slúchaj, nevypijeme sebe, vypijeme sebe. Že by mi toto slovenčinu lípšie takú toto slovenčinu, keď sebe takú skúštičko vypil. Dobrý? Ale však ty nevieš po slovensky, ty nevieš po slovensky. Poď ho naučiť po slovensky. Takže ty nevieš po slovensky, čo? No veď my to zistíme, či ty nevieš po slovensky, alebo to na nás iba hráš. Feri... Sadu! Feri, nerob glupoci, nerob somariny, hej. Co by ja hral?
Však ja nič nehrám. Jakže ja teraz s tebou rozprávam? Normálne, že s tebou rozprávam. Jakže s tebou rozprávam? Po slovensky, že s tebou rozprávam, nie? Čau. Že čau. Ja som ti nerozumel teraz. Ty neprestaneš. Ty neprestaneš. Veď my to z teba dostaneme. Kto kde a kedy ťa učí po slovensky? Hovor! Joj, Feri, toto si presne poviem. To me učila pani učiteľka, profesorka Biliánska u Dlhým, ešte na základnej škole. Toto si presne poviem, toto ja znam. Ja ti nerozumiem. Opakuj po mne. A tie vrabce z toho trňa, štrenbrn do druhého trňa. Feri, toto normálne, že u nás učia školkáre, hej? Toto není problém. Ale dobre, chceš, povím. Toto vrabne z toho trňa, štrenbrn do druhého trňa. Jaký tu je problém? Toto není problém. Že čau? Ja som ti nerozumel teraz. Poď ešte raz. Pes pipsi spia. Pes pipsi spia. Hovor. Pes špipsi spia. No, Feri, ty mne toto skúšať nebudeš. Ja najlepší znám, že jak to má byť. Ja som psovon. Jak jeden pes zašpí, ostatné psi zašpia. No, co je na tom nenormálne? Že čau. Ja ti nerozumiem. Šéfko. Dobrý deň. Dovolte mi predstaviť sa. Moje meno je Gertuza Bočíková, PhD CSI a som popredná psychologička na ústave špecializovanej nepotrebnej psychológie Slovenskej akadémie vied. Dnes som vám zavítala z jediného dôvodu. Chcela by som vám predstaviť tzv. Typológiu tanečných štýlov. A že čo to znamená? Nuž len to, že ľudia využívajú isté tanečné prvky a majú povahové črty rovnaké. Ale veď to uvidíte sami. Teraz ale môžeme začať. Prosím vás, privítajme našich figurantov. Poprosím potlesk. Ako prvý tanečný štýl si uvedieme žienku domácu. Môžeme tu vidieť napríklad pranie, nechcem byť žienka domáca, vešanie ochranného prádla, nechcem vydať sa, žehlenie ochranného prádla a mať stres, vysávanie muža a detí päť, umývanie okien, chcem správať rozumne a či vetranie. Tento typ tancov je typický najmä pre ženy, ktoré všetok svoj čas venujú starostlivosti o domácnosť. Svoje každodenné starosti prenášajú na tanečný parket a tak môžeme vidieť celú škálu už naučených a stereotypných procesov. Pri takýchto týmoch odporúčam, aby sa domácich prác chopil aj manžel a odpremenil tak svoju polovičku od väčšného stresu, inak to môže vyústiť do emocionálnej labilnosti. Ďakujem. Tak ako aj žienka domáca, aj mužík domáci charakteristický pohybmi. Najprv teda mení žiarovky a potom ho kopne elektrina. A tak stále dokola. Ide o typ muža, ktorý je síce snaživý a chce pomôcť svojej žene, no veľmi sa mu to nedarí, čo v neskôršom období môže stratiť záujmu o domácnosť, ženu či dokonca k depresiám. Ako ďalší sa nám predstaví nosič ťažkých vecí. Možno je to zlozvyk z povolania, ak pracujete ako sťahovač, prípadne ste domáci kotil, čo musí stále niečo meniť. Dávajte si pozor, môže sa to totiž stupňovať. Nesiem mixer, nesiem televízor, nesiem skriňu. Už
Určite si dávajte pozor, aby vám z toho nevznikli problémy s krpicou. Však, pane. Ďalej tu máme kuchára. Ďalší z typov presýtenia povolaním. Tu môžeme vidieť buď miešanie hrnca, solenie či korenenie, alebo prevracanie palaciniek. Môže to byť naozaj neškodný prejav, ale taktiež to môže byť náznak závislosti od jedla. Preto takýchto ľudí radšej držte ďalej od kuchyne. A teraz obľúbený lapač múch. Lapač múch je veľmi nadšený tanečník, no bohužiaľ nedokáže svoje tanečné kreácie vyjadriť naplno a tak hlavne používa ruky a tlieska. Je to zvyčajne typ človeka, ktorý aj keď nemá schopnosti, tak ide aj naďalej za svojim cieľom a nestará sa o to, čo si o ňom druhý myslia. Títo ľudia žijú bezstarostný život. Len tak ďalej, lapač múch. Nasledujúce dva typy sú veľmi špecifické, ale obľúbené. Ide o tzv. Minimalistu a maximalistu. Minimalisti sa vyznačujú tým, že pri tanci využívajú vždy len jednu časť tela. Či už teda hlavu, ruku alebo nohu. Minimalisti sa neradi prejavujú, či už z dôvodu neznalosti tanca, alebo preto, že proste nechcú. Maximalista je presný opak. Pri tanci využívajú všetky možné časti tela a z toho sa skoro až žívajú, teda skoro. Týmto spôsobom si vychutnávajú každú chvíľu života. Spojením dvoch tak odlišných typov, ako je minimalista a maximalista, môže vzniknúť párový typ s názvom sadomaso. Sadomaso je tanec, keď jeden partner je dominantnejší voči druhému a vedie. A vedie celkom brutálnym spôsobom. Páry, ktoré využívajú tento tanečný štýl, sú celkom určite nevyrovnané a mali by viac si naslúchať jeden druhému. Lebo povedzme si pravdu, nikto nechce byť použitý ako handra na tanečnom parkete. No nie? Ďalej si predstavíme disco. Tento typ tanečníka sa väčšine obracia do minulosti. Je celkovo veľmi konzervatívny a teda aj odmieta moderné tance, moderné oblečenie alebo dokonca aj modernú medicínu. Pri týchto typoch si treba dávať pozor, aby sa ich závislosť na minulosti nestala aj prekvietím a neškrečkovali veci, ktoré nepotrebujú už 40 ročia. Zásobu tanečných prvkov však majú veľmi bohatú. Pre milovníkov súčasného tanca je tu tzv. Moderna. V nej môžeme nájsť akože robota, dáš peňazí, ale nezabudnite si taktiež pozbierať všetky vaše úspory, či iné neidentifikovateľné pohyby. Títo ľudia sú jednoznačne duchom mladí a veľmi optimistickí voči budúcnosti. Vždy majú nasadené ružové okuliare, no občas sa môžu javiť trochu rebelánsky. Ďalej tu máme športovca. Tak tento typ jednoznačne miluje pohyb. Či už behanie, plávanie, lyžovanie, volejbal, futbal, či dokonca skákanie na švihadle. Keďže však u nich absentuje zmysel pre tanec, používajú tie kroky, ktoré poznajú z ihrisiek a posilňovní, v ktorých trávia celé hodiny. Telo budú mať istotne vždy zdravé, ale pozor na ich psychické zdravie, ktoré je ohrozené traumou z toho, že nevedia tancovať. V ďalšom čísle sa nájdu mnohí z vás.
sú to ruky hore. Ty v ruky hore sebe ukrýva napríklad hrozieča, električku či pokazenú sprchu. Takýto tanečník sa vyznačuje veľkou ambicioznosťou a vôľou stále stúpať nahor, či už sa firemného postupu týka alebo horolezectva. Taktiež môže ísť veľmi zbožného človeka alebo človeka trpiaceho komplexami z nízkej výšky. Pre milovníkov zvieratiek je tu typ zvieratka. Nájdeme tu napríklad holuba, kuriatka, v niektorých regiónoch nazvané aj podpolianske laktíky, či medveďa. V takýchto ľuďoch môžu byť ukryté animálne pudy, ktoré sa snažia dostať na povrch, no darí sa im to len na tanečnom parkete. Veľmi ich neprovokujte, lebo by ste mohli zobudiť monštru. Máme tu aj párovú verziu, ktorú nazývame medveďku daj labku. Tá sa objavuje ku koncu tanečných zábav, kedy tanečníci už nevládzu tancovať a kedy ani už nevnímajú to, že hudba nehrá. Ďalší typ je pištolník. V tomto type vidíme jasnú záľubu v akčných filmoch. Človek jasne postráda vzrušenie v živote a kompenzuje to pozeraním westernových filmov. Takéto typy sú však v realite skôr utiahnuté a ich živelný duch sa ukáže až na tanečnom parkete. Takže pozor na nich. Na záhrade. Ďalšie povolanie na parkete je zamerané na prácu na záhrade. Môžeme tak vidieť štartovanie kosačky, fúrikovanie hliny, ostrekovač, alebo dokonca dojenie kravy. Tieto typy jednoznačne žijú pre svoj koníček, no občas preferujú neživé bytosti či zvieratá pred ľuďmi. Tak na nich skúste nezabúdať a občas ich objať. Takže poprosím niekoho, aby objal Karola Krištofa. Ďakujem. Ďalej sa nám predstaví cestovateľ. Tento typ je mysľou stále niekde inde. Môžeme buď vidieť sny o indickom koreni, tureckom mede, egyptskej histórii či africkej nespútanosti. Tento človek očividne nie je spokojný na Slovensku, čo mu môže spôsobiť aj krízu osobnosti, ale prípadne môže byť veľký nacionalista a využiť slovenské kroky na všetky pesničky. Ako vidíte napríklad slovenské prvky na Shakiru. A teraz veľmi známy ten, ktorý všetkých pozná. Tento štýl je veľmi populárny, najmä u mužov. Takéhoto tanečníka nájdeme buď na kraji parketu, alebo pri bare. Vyzerá to, ako by všetkých poznal, ale opak je pravdou. Zväčša nikoho nepozná a chýba mu spriaznená duša. Zrejme aj trpí pocitom menej cennosti a nahrádza si to vytváraním nových známostí, ktoré však netrvajú dlho. Dajte na ňo pozor, ak by od vás pýtal telefónne číslo, tak mu ho nedávajte. Teraz si predstavíme sukňu vo vetre alebo teta Agidance. Myslím, že v tomto štýle sa nájdú mnohé ženy, no veľa z nich sa k tomu neprizná. Ide o veľmi rozmanité, no energické kroky, ktoré značia o veľmi milej a priateľskej povahe a o radosti zo života. Tieto osoby má každý rád a radi vyhľadávajú ich spoločnosť, či už tanečnú alebo osobu. Tieto ženy si určite držte pri tele a úsmev budete mať zaručený. Posledné
číslo 1 kročka. Existuje naozaj v mnohých obmenách, či už do rytmu, alebo mimo rytmu, čo je teda častejšia verzia, či už rovno, alebo do oblúku, či už s pohubom, alebo bez neho, alebo buď ju vidíme u jednotlivca, alebo páre. Tento typ konkrétne sa nazýva základná škola, ale taktiež poznáme aj strednú školu, či dokonca vysokú školu. Ďalej už nejdeme. Tí, čo praktizujú jednokročku, sú vôbec radi, že sú radi a často bývajú veľmi skromní. Tu vidíme napríklad klasický príklad páru, v ktorom nie je nikto dominantný, no obaja partneri sú na najvyš hambliví. Takže môže chýbať hudobný sluch, či vôľa tancovať sebavedome. Dúfam, že sme vás týmito tanečnými štýlmi neotrávili od nášho tanečného predstavenia. Dúfam, že ste zistili, čo ste za človeka. Ďakujeme za pozornosť. Určite ste zvedaví, kto vyhral Oscara za najlepšiu herečku. V tejto kategórii sú nominovaní Eva Minčičová, Diana Karnová, Sisa Prejsová, Maja Šimonová a Janka Petrovajová. Za najlepšiu herečku nám Oscara príde odovzdať sám Rytmus so svojou nežnou polovičkou Darinkou. Darinka moja, ty vieš, si bola na okrasu. Prvá či peč, lebo vojena, proste ho nebaví. No, odozvej sa. Zasadla. Ale keďže ja som veľmi zapredaný a nebudem vám tu predávať nejakého fejkového Oscara, tak manažeri spolu to za mňa vybaví. No to víš, že to vybaví, môj Rytmus. Ďakujem, ďakujem. Rytmus je príliš zapredaný na to, aby toto dával. On má taký dolo veľa, veľa, veľa. Ja vám teraz poviem, kto dostane tohto Oscara. Oscara za najlepšiu herečku získava Mária Šimonová! Nech sa ti ľúbi moja krásna, daj si ho hrábeť. A za by som mala teraz poďakovať všetkým svojim rodinným príslušníkom, prezidentovi a pozdravujem celý svet, najmä Afriku. A ďakujem. Teraz najväčší král Rytmus ide byť. Tak sa majte. Zostaňte naladení, oktáva a prvá G, prosím na scénu. Ohnivú salsu nám predvedú žiaci oktávy a prvou časťou programu nás obohatia talenty z prvej AG. Thank you.
Sledujete, palím nás v tom. Dnes si zistíme, ako vám to ide so slovíčkami, hlaskami, slabikami, písmenkami, písmomenkami. Ha! Malá drobná vtipná prešmička na úvod. No, poďme si hneď predstaviť súťažiacich. Ja si predstavujem ženu, vysokú 187 metrov, blond s rozmermi 60-90-60. Ale to je len moja predstava. Našim prvým hráčom je Udo. Nevadí, Udo? Druhým hráčom v našej hre je Milan. Tretí hráč má názov Marko. Ako taká ruša medzi trnmi sedí zástupkyňa bežného pohľadia, žena po žena. A trojicu uzatvára Jurgen. Takže prejdeme hneď na hru. Našim prvým hráčom bude... Milan, Udo, sadni. Prosím, Milan, sadni si do kresla. Ahoj. Sadni si. Povedz mi, ako pracuješ, Milan? Ako včera. Áno, a ako si pracoval včera? Ako včera. Včela. Včela. Áno, rozumel som. A z akej dierky ty pochádzaš? Dierky? Áno, to som povedal. A dialty, no som zo Sniny. Aha, ako je kde? No, to je tu, kde sme teraz. Aha, takže ty si tuto priamo z kultúraku. Veľmi dobre, veľmi vtipné. Tak uvidíme, aké bude tvoje ICQ. Dúfam, že vyššie ako hubatý koník, ale škúlčky máš, tak uvidíme. Takže,
tvoje prvé slovo. Obsahujúci fenach, vitamínov a ďalších látok, ktoré pri jeho striedmej konzumácii blahodárne pôsobia na ľudský organizmus. Je v ňom zastúpenie veľa minerálov, okrem traslík a sodík, ktoré sú v priaznivom pomere, obsahuje tiež chlorid, niacin, vápnik, fosfor, uhorčík, magnézium, magnézium nie, tak nechcem domyliť, dáme ešte raz poď. Časti beží, neboj sa. Obsahujúci veľa vitamínov a ďalších látok, ktoré pri jeho striedmej konzumácii blahodárne pôsobia na ľudský organizmus. Je v ňom zastúpenie veľa minerálov, okrem traslík a sodík obsahuje tiež, opakujem, chlorid, niacin, vápnik, fosfor, uhorčík, kremit. Taktiež vitamíny skupiny B, tiamin, riboflavin s mekým I, pyridoxin, už asi tušiš, myslím, že áno, a kyselina listová. Prosím, Milan, odpovedaj teraz. Neviem. To je mi ľúto, Milan, že nevieš? Ale pivo, také ľahké pivo bolo. Jak pivo, však pivo nič není. Nie, nevešaj hlavu, Milan, my sme na začiatku hry, ty máš pred sebou 7 sekúnd a 13 slov. Tvoje druhé slovo. Futbalista nosí, alebo od frérky dostaneš. Písmenko? Nie, veľmi nesprávne, kopačky to boli. No, Milan, ubehol ti čas, veľmi sa s tebou ľúčim. Nefajte, boli tu aj horší. Vlastne nebali, nevadí. Milan nahral Lulu, ale predo mnou už sedí Udo. Seba, Udo? Edo, veľmi ma teší, ja pochádzam z také dedinky. Ja si myslím, že to nikoho nesajíma, hlavne nemáme čas, Udo. Takže, tvoje prvé slovo. Je to základná časť slova. Písmenko... Výborne, poďme hneď na druhé. Je to základná časť slova na druhu. Písmenko, písmenko... Výborne, tvoje tretie slovo. Povedz základnú časť slova trikrát za sebou. Písmenko, písmenko, písmenko... Výborne, Udo, vyhrávaš 1000 euro, ale ty si v zmluve, predtým, jak si prišiel tu do štúdia, povedal, podpísal si, že tieto peniaze venuješ nadácii podporujúcej rakúskych moderátorov moderujúcich na Slovensku. Krásne gesto, Udo, ja ti ďakujem. Vítam medzi nami Marka. On je z Talianska. Čau, čau. Nerozpráva po slovensky, veľmi vtipné bude, uvidíme, čo bude. No Marko, chceš niekoho postraviť domov? Si, si, grazie, grazie. Grande familiano, mamma mia, grande mozzarella, restuccio, foresteva, ciao bella. Máfame domov, že sa tu máfame dobre. Takže, Marko, tvoje prvé slovo. Prvé slovo. Mamma mia, mama. Veľmi správne, Marko, dobrá odpoveď. Tvoje druhé slovo. Chodí sa po ňu s džbanom. Aqua minerala. Smačky. Aqua voda, voda. Veľmi dobre, bravo. Marko, ideme na tvoje tretie slovo. V mori chodí to sa tu. Spätná voda, kráv. Bravo, Marko, veľmi dobre si sa naučil odpovede, čo som poslal. Tak, poď, Bože, na Google som sa tebe dočítal, že sa venuješ drobnochovu. Ako sa to chováš? Tak, mikroorganizmy, jednobunkovce, roztočia. Aha, veľmi, veľmi zaujímavé, uvidíme, ako roztočíš tu. Poďme sa pobaviť o voľnom čase. Manžel, žena, deti... Aha, ale ja som myslel môj voľný čas. Ja totiž to voľný čas nemám. Potom, jak sa prehodí na ten letný čas a tam tá hodinka k dobru, to bude môj voľný čas. Božena, poďme na prvé slovo. Poďme. Mlkvy ako ryba. Písmenko. Mlkvy ako ryba. Joj, teraz tu svetla, mikrofón, kamera, ja... Písmenko. Mlkvy ako ryba. Doma by som to dala. No doma by som ťa aj ja dal. Doma je každý provokom. Písmenko. Odpovedaj. Neviem, fakt. Ryba. Mlkvy ako ryba, ryba. Jasné, ryba. Veľmi ľahké bolo, ja už nevidel som, jak ti mám pomôcť. Ja som cítila, že som pomôcť. A tvoje druhé slovo, huka. Ešte raz. Huka, tvoje druhé slovo. Ale to, čo si predtým hovoril. Huka. Ja to ani ja neviem, no, čo to je. Ani ja vôbec neviem. No keby múka bola, hneď by sme vedeli. Ale múka, nevadí, Božena, čas ti beží a čas ti bude bežať aj počas reklamy, ktorú si teraz pustíme. Pustíme si reklamu. Alokrus,
Stoich, moje name jest Tomasz Czukater, sledujecie hru Balina Stom. Pożenie podczas reklamy wypršal czas, taktież nahrala nulu. Teraz by som poprosila, by, że prišiel do finale, tam sa prekvapkal náš prekvapkajúci hráč Marko Rysk Ostrovit. A čo ja? Jürgen, nemáme čas. Je mi to 5 minút. Takže, Marko, tvoje finálové slovo. Strach z dlhých slov. Písmenko. Strach z dlhých slov. Písmenko. Skúsme. Nie, nevadí. Písmenko. Písmenko. Strach z dlhých slov. Odpoveda. Neviem. Tak to je mi veľmi ľúto, že nevieš, ale v podstate bolo veľmi ľahké. Prečítam tak, aby si dobre porozumel. Poviem ti teraz, čo bolo toto tvoje slovo. Hipopotamus rozespí pedaliofobia. Takže Marko, čas na vypršal, ja sa s tebou ľúčim. Dovi a do poludnia. Ako sa hovorí, čas je presvedčený smet a močový mechúr. Preto ja už musím ísť. Takže prejdem rovno k skúšaniu. Dneska je 16.11. 16 deleno 11 plus 4 minus 2 je 19, takže odpoveď pôjde Bozárova. Ja som to vedela! Bože! Pôjde z tých komédií a zopakujem na novembrové udalosti z roku 89 v Prahy. No, to bolo ťažké, no. No ťažké to bolo, a povedz mi, kedy a kde sa to začalo? V novembri? No áno, to som povedala ja, ale ktorého? Zajtra to slavíme. Buďte tam ticho. Zajtra je útorok! Áno, zajtra je útorok, ale aký? No voľný pán učiteľ. Bože. 17. to bolo. No a kde to bolo? Na Aliaške. Prosím ťa, na Albertove. Ale papi, prestaň ti. Teraz som ťa s Peťkou. Koľko tam bolo študentov? No veľa. Veľa ich tam bolo, povedz aspoň približne. No, Maťo tam bol, Silvín, Oco? Áno. Prosím ťa, to by si menovala do zajtra. A Ďoďo, ešte Ďoďo. Hej! Povieš mi nejaké základné heslá? Slobodné doby? Voľby, prosím ťa, voľby. No povedz ešte jedno aspoň. Máme holé v ruce. Ale máme holé ruce. Aj hej. Dobre, tak mi aspoň povedz, čo znamená skratka OF. Oko Ficová? Ficová oko, nie? Áno, áno. Občianske fórum, ja to ako je vedel. Možné, že toto nevieš? No mne to proste vypadlo, ja som sa to doma vedela, učila. Mala si sa spýtať otca, ten by to určite vedel. Tak mi aspoň povedz, aká strana mala 40 rokov absolútnu moc? Komunistická strana. Skoro. Komunistická. Jej, bože, ja som taká. Dobre, sadaj, Peťka. Bože. Thank you.
Brinda. Cenu za najlepšieho herca príde odovzdať. Co sa deje? Všetkým vám, čo tu ste, taktiež mojej triede, že mi dala príležitosť ukázať svoj talent. Tiež svojej mamke, ktorá myslím, že tu nie je dnes. Pre teba jedno veľké ďakujem. Pokračuje svojím programom Oktáva a prvá AG. Thank you.
chcela pýtať prváko, či nemajú ešte jedno číslo. Meky, feky, papeky. Hej, ďakujem. Haló, no čau. Čau, nehodíme reč? Jasné, kde sa stretneme? Tam, kde stále, na Komenskom. No dobre, som tam ako na koni. No čau. Čau, ako ide život? Ale vieš čo, cítim sa úplne pod psa. No ty, Vrav, čo si taká nervózna? Ale veď to poznáš. Zase to na mňa prišlo. Mám mesiačiky. Á, tak to už ťa chápem. No tak čo, ako ide škola? Strašné je to tam. Až sa z toho idem roztrhať. A nerob z toho takú vedu pre pána kráľa. Nerobím. Ale určite Jirka zase na mne sedí. Áno, určite nie. Určite si musela niečo spraviť. Veď bez vetra sa ani lístok nehne. Mala si sa viacej učiť. Ale veď, iba som sa snažila urobiť referát, aby som si šplnula. No ale radšej ty hovor, ako bolo v sobotu. A vieš čo, zase som sa dala dole. Potom sa mala akurát tak opicu. Ja som mala tiež riadne okno. Ty si pamätáš, čo sa stalo? No jasné, ale poď bližšie, pretože aj steny tu majú uši. No a potom chápeš, prečo som sa cítila jak holý v cirňu. Si pána, no tak to už som aj ja v obraze. Ty si ale riadne číslo. A aj si ulovila niekoho? Vieš čo, nikto sa nechytal. No včera ma otrvoval taký sedlak a bol jak pesky. Ty kokos! To bol hero! On je krotký jak baránok. Určite nie, veď ten je starý. Ale no, vieš čo, mohol to byť Juri. Tak ale to si potom dávaj pozor, sa nezahrávaj s ňou. A ty povedz radšej, ako s hláškami na vysokú si si vypísala? Ešte nie, vieš, musím si na tom dať záležať, aby to malo hlavu, aj petu. Veď vieš, chcem urobiť dieru do sveta. Tak to chápem. Vieš čo, prajem ti veľa šťastia, pretože ja už som za vodou. No, hlavne nech to už máme celé skrb. A nech to priniesie nejaké ovoce. No, to dúfam aj ja, a ozaj, ako sa má stáno? Vieš čo, v poslednom čase mi háte polena pod nohy. Ale vieš, ako sa hovorí, kto do teba kameňom, ty do ňo chlebom. To už je toľko hodín, už má tlačí čas. No tak dobre, no tak sa maj a drž sa. Tak čau, aj ty sa drž.
goes by so slowly, time goes by so slowly, time goes by so slowly. Stop! Tak čo moja? Brzda pribrzdená. Kukáš? Či ty už ani nekukáš, lebo si si sežrala aj televízor? Chápeš? Nechápeš? Že pre teba si už ani smrtka nepríde, lebo 2 tóny mesa sú už aj na ňu veľa. Išla si s deťama na prechádzku. Slaninka v pravém vačku, tlačenka v ľavém a čabajka v kabelke na místo rúža, čo? A že nevadí. Tebe nevadí, že ťa už vlastné deti ukazujú spolužákem za 50 centov, že jak asi vypadal dinosaurus. Tebe nevadí, že sa susedia vypitujú, že čo to tam za mŕtvého vorvania ležal, keď si sa išlo opalúvať za panelák. A chceš mať svaly ako my a tehličky ako Fekus, tak vybal ten báchor z gati, tu sa ide tancovať diskotec. Na ktorý boli nominované všetky triedy, nám príde odovzdať veľmi vplyvná osobnosť. Človek, pre ktorého sú najdôležitejšími prioritami čas, autobus a jeho milované deti. Prišiel k nám až z Ukrajiny spolu so svojimi šarmantnými spoločničkami. Dostal som veľmi vážnu úlohu na dnešný deň vyhlásiť tú najlepšiu cenu, tú najvyššiu cenu. Čo je dosť náročná úloha. Poprosím moje asistentky, aby mi podržali tú sošku. Ešte predtým, kým dostanem túto obálku vážnu, chcem od vás, aby ste takým mimoriadnym potleskom obdarovali moju triedu 3. AG za vynikajúcu prípravu tohto programu, ktorý ma veľmi príjemne prekvapili. Najlepší film získala... Získala trieda
poprosím iného predstaviteľa, aby prišiel tu na javisko, celá trieda asi im netreba. Takže za najlepšie film získava trieda Prvá AG. Ďakujeme organizátorom, ďakujeme všetkým vystupujúcim a nech žije cirkevná. Blížime sa už pomaly k záveru, najprv ale vám pár vrúcnych slov povie náš pán riaditeľ. Ďakujem pekne, ja už naozaj veľmi krátko. Ja sa veľmi teším, že tento program rastie do kvality a do dĺžky, lebo vidím, že už mnohí sa obšívate a je vám tu už dlho, ale verím, že tieto vystúpenia, ktoré tu na boli, ktoré sme si mohli vypočuť, pozrieť a z ktorých sme sa mohli tešiť a smiať, tak boli veľmi dobrou náhradou toho času, ktorý ste možno mohli stráviť inde. Vo videách, ktoré sme videli na začiatku, bola často zobrazená naša škola ako budova a tá budova bez vás, bez študentov by bola len prázdnou budovou, boli by to len steny, nič nehovoriace a nikomu nič nedávajúce. A ja sa veľmi teším, že táto budova je naplnená takými dobrými študentami, či základnej školy alebo gymnázia, a že ste predviedli to, čo by sme my, učitelia zo školských lavíc vidieť nemohli. Ten tanec, spev, hudbu, vystúpenia vaše talenty. Takže všetkým veľmi pekne ďakujem pani učiteľke Milke Karľovej za to, že vás viedla a učila vás pripraviť tento program. No a v neposlednom rade veľká vďaka patrí naozaj triede 3. AG, ktorá takto veľmi netradične a veľmi pekne pripravila celý scénar tohto programu, takže a ja sa pridávam jeden veľký potles pre nich. Ďakujem. Ďakujem vám za vaše nadšenie a vrelý potlesk. Dúfam, že ste sa s nami zabavili. Dovoľte mi napokon predstaviť vám všetkým, kto stojí za touto veľkolepou akciou. Yeah.